Ľudia, ja som tam 13 a to je ďalší týždeň s Nerdom, kde ja ten Nerdom hovorím o tom, aký bol môj týždeň. Takže, čo som celý týždeň robil, zase buď vonku pracoval, alebo kde inde dnuka pracoval, upratoval, dačo. Chámo, oni mi nedajú pokoj, furt tu a tam musím niečo upratovať. To je šialenstvo, toho tu je na upratovanie. Okrem toho, vonku začína byť už fakt, že horúco, reálne. 30-ky, 28-čky, všade celý deň, neuveriteľne. Ak sa chcete opalovať, môžete. Ja už normálne mám, že hnedé ruky z toho, jak som celý deň vonku, bo už som taký opálený, že šialený. Ja už normálne aj nenosím tričko vonku, lebo vonku je až tak horúco. Potom pondelok som dohral Crash 2 remake, kde napríklad ten final boss proti tomu Neon Cortexovi to bolo jedno, že z tých najľahších final bossov, ktorých som v živote mal, reálne. I nikde inde som nemal takého ľahkého final bossa ako v Crash Bandicoot 2 Cortex Strikes Back remakeu. A potom som zapol hlasovanie a vy ste zahlasovali za Viva Slovakia, takže zajtra budeme hrať Viva Slovakia. Potom prišiel mi už konečne ten album rokový, ktorý som ja si objednal na ďalší radio stream. Dneska si ho aj pustíme, takže pripravte sa, o 10. alebo pol 11. bude radio stream. Takže bude to zaujímavé. Potom asi zajtra alebo pozajtra mi už príde tamto PlayStation 1 príslušenstvo na tú jednu PS1, čo som si objednal. Takže pripravte sa na to, že bude unboxing z Vintedu. A ináč to bolo všetko. Budúci týždeň neviem, prácu nemám žiadnu. Jedine, čo mi prišlo, bolo, že ma z Readru odmietli a okrem toho uvidím, jaký bude ďalší týždeň. A čo som si vo svete všimol, tak bolo len to, že Sony rozhodlo, že už prestáva dávať svoje PlayStation hry na počítač, takže asi nejaký novší Uncharted, God of War, Last of Us už asi na počítač neuvidíme. Potom Nickelodeon rozhodol kvôli nejakej SpongeBob akcie vydať reálne, že také jedno video, čo už 20 rokov bolo, že Lost Media, že sa to nikdy nedalo nájsť. Ako ono sa to našlo, len sa nenašiel ten zvuk, ktorý v tom videu bežal a to bolo také video, čo bolo taký jak menší short na vtedajší Matrix film, ktorý vtedy videl. A z ničoho nič ho vydali na Instagrame a TikToku, takže viete si to tam u nich v oficiálnom SpongeBob SquarePants účtoch pozrieť. Ja som si to už pozrel a kámo, zaujímavé to je. A potom ešte, čo som si všimol, bolo, že Crunchyroll totálne zomrelo, reálne. Oni z nejakých, reálne všetci odišli, no nie všetci, ale viac než 60% ľudí odišlo z Crunchyrollu, čo oni z nejakých 7 alebo 8 miliónov dolárov pošli na 2,dačo milión dolárov, čo je, kámo, šialenstvo. A taktiež vyšiel nejaký nová stránka na pozeranie anime, volá sa to, že amasion.tv. Rýchlo skontrolujem, či to tam aj, že funguje. Update, skontroloval som to a ono to funguje iba v Severnej a Južnej Amerike, v Európe vôbec. Ale zase u nás to nepom, keďže my máme sleduj filmy, sleduj seriály, bombuj a hoci čo iného. Ja zase mám svoje nemecké stránky, z ktorých pozerám anime v nemčine. A to bolo viac menej všetko z tohto týždňa. Čo som si také všimol, veľa toho som nevidel. Jedine, čo už viem iba povedať, že teraz si pôjdem urobiť dačo na večeru, z čoho spravím ochutnávku na zajtra, potom sa pripravím na radio stream a tam sa zase uvidíme. Taktiež ma napadlo teraz taká novinka, takže dozvíte sa to teraz. Zajtra si vyskúšam pôjsť na Kik. Uvidím, ako to pôjde, uvidím, či to aj zvládne môj počítač ísť na dvoch platformách nás, takže TikTok a Kik. Akurát budem si musieť zapojiť jednu ďalšiu kameru, lebo TikTok nevie ukazovať dve kamery naraz, takže uvidím. Asi budem musieť nejakú staršiu kameru zapojiť na TikTok a na Kik asi nejakú novšiu. Anyways, to je odo mňa všetko na dneska. Ja som tam 13, poviem vám pekný zvyšok dňa a uvidíme sa na budúce. Čau.